Keď sa vrátim napríklad k tej podlahe, že počujete to dieťa, ktoré sa prebehlo v byte nad vami, tak to súvisí s čím? Že vlastne v minulosti ste mali panel a na tom paneli už ste nemali žiadne zvukoizolačné vrstvy? Presne tak. A dneska, keď máte tam tvrdé vrstvy, úplne jednoducho hodíte guličku na podlahu a malo by to fungovať tak, že tá nášlapná vrstva by sa vôbec nemala dotýkať žiadne steny. Hej, predstavte si, keď hodíte kameň do vody a začnú sa vám vytvárať sústredné krúžnice. Hej, veľmi podobne, nie je to rovnaké, ale obdobne je to s tou akustikou. Hodím tú guličku a tá akustická vlna sa mi šíri v tej nášlapnej vrstve. A tá nášlapná vrstva, keď sa nedotýka nikde po obvode, akože sa naozaj nemá dotýkať, tak tým pádom mi zostáva v tej rovine, v tej hmote, tej parkety alebo teda tej nášlapnej vrstvy a pod ňou má mať nejakú akustickú, ja to nazývam bariéra, lebo nechcem používať slovíčko akustická izolácia, to je po odbornej stránke nie celkom presné, tak je tam nejaká bariéra, ktorá mi pohltí tú zvukovú energiu alebo ten hluk. A tým pádom tá suseda nebude počuť, že by ste hore behali.